OK, takže čaute ľudia, vítajte, dneska tu máme trošku špeciálnejšie videjko, dneska si zahráme bedvorsky, ale nebudú to len nejaké klasické bedvorsky, to bol môj Discord, ale bude to Moonwalk Challenge. Popravde trénujem Moonwalk, snažím sa, aby to bolo čo najlepšie, ale nedarí sa, no darí sa, ale ako kedy, niekedy, musí byť na to deň. A povedal som, že to otestujem, že ako mi to pôjde na bedvorskách. Či sa mi bude dariť alebo nie. Takže ideme to skúsiť. OK. Takže prvý pokus. To bude ešte zábava. Ja už vidím, ako sa mi presne na videíku nebude dariť. To je u mňa vo zvyku. Ale kam pôjdeme? Postavím asi cestu takto ku tomu. O, dobre, toto bolo. Len tak, tak. A vieme to menší Moonwalk, ale nevieme ešte Infinity Moonwalk. Toho sa najviac obávam a učím sa to so skákaním, ale to bude ešte toto sranda sa dostavia na ten mít. No. Oh shit. Snažím sa aspoň po tých troch blokoch, že zastavím, aby som stále nepadal. Kľudne môžem otestovať aj trochu viacej. Môžeme to skúsiť. Ja si to tu už takto pripravím. Nech to mám, keďže neviem, ten typek chce ísť. A môžeme ísť teraz už asi do druhej strany. Alebo nemôžeme, to je tiež možnosť. No, hovoril som, toto bude ešte sranda, toto bude ešte zábava. No tak naskôr som to natáčal ešte predtým ako ho, že viem, že takže normálne, že ho viem, teraz viem iba tak trochu. Dobre, toto bolo už trošku lepšie, toto bol už taký priemerný moonwalčik. No, priemerný, skôr taký slabší, ale lepšie ako nic predsa, nebudeme si klamať. Ja by som potreboval ešte jeden gold. Jesi, dobre, nevadí, že si prežil, nevadí to. Pohoda, pohoda, pohoda. Ja som sa bal, že zomrem hlavne s tými goldami, ono akože tu nebolo nič až tak hard, ale bal som sa, že zomrem s tými mojimi goldiaskami. Šatne stojí 4, si myslím, jo, jo. Na čo tu vôbec ideš? Idem si... Počkaj, tak ty si chcel ísť ku mne, tak ja idem teraz ku tebe, ale ešte si kúpim jablíčko. Ešte si kúpim jablíčko. Ale toho typka to asi baviť neprestane. Toho budeme musieť nejako poriešiť. Oh shit, mne sa tu teraz laglo. Tak, paraj. Dobre, toto bolo trochu nebezpečné, dáme si takto jablíčko. Diamantiky si môžeme zobrať aj potom. Radšej keby si si za tie goldy nekupoval stále meče, ale skôr to na armor typ. To by sa ti podľa mňa viac oplatilo, ale teraz si nebrať nič také dôležité, lebo idem skúsiť postaviať priamo už na mid cestu. Čo bude ešte zábava. Tento týpek ide tu, ten mi dostavia cestu, ja sem rýchlo kúpiť sharpness a rýchlo si kúpim iron mečík. On skapal? Aha, okej. Okay. Kto má tie diabety, to je mega, akože nevýhoda pre mňa. Oh!
Dobre. A iba taká tá zvučka. Už to tam vidím, jak to tam hodím. To bez toho by nešlo. Ale idem sa na toho typečka pozrieť. Takto si to chcel spraviť, že? Tý typečku jeden škaredej. Nemám šancu proti Diačovi, no. Nechápem, toto nebude šanca podľa mňa vyhrať. Ten type, keď už máte Dia veci, to už je hrozne výhodné pre neho. Kúpim si takto napríklad 3 TNTčka, ešte to meno jabličko. A naviac iné mi nevychádza, ale toto ešte poviem, a kúpim si ešte Fireballik, OK? A podľa mňa už takáto výbava mi musí na toho typka stačiť. Ježišmaria, toto nie. Tak to bude sranda. Ja sa pôjdem, akože celé to si, ale nejako som vyplo nahrávanie. Na hovno ten action, na to natáčanie, to je pravda, no. Škoda. Mama, miláčka, no. Robím si srandu, ľudia. Nešikanujte. No, poď. Tak, dobre. Začína to dobre. Dobre. Oh shit. To nemám šancu zničiť. Utekáme ľudia, utekáme. Dobre, ne, dobre, GG. OK, takže pokiaľ sa vám toto videjko páči, určite vám zanechajte lajčík, odber, komentík. Budem sa tešiť na vás u ďalšie videjka a čiže môžete zdieľať. A čaute.